Saxofón, vítajte pri vianočnom špeciáli. Moje meno je Majdo a ešte predtým, ako poviem tú vetu, ktorá nás strkne do toho sveta hrania, kde budeme hrať, tá veta z nej poďme hrať, tak vám chcem povedať, že tento vianočný špeciál, toto video, bude s facecamom, alebo inak povedané s webkamerou, proste uvidíte moju tvár. Drgol som do mikrofónu, ospravedlňujem sa za ten hnusný zvuk, ktorý ste pravdepodobne pred pár sekundami počuli. Neviem, prečo mám 230 fps, keď mám limit na 60, ale to je jedno. Neviem, čo to je. Aha, to sú high score. Takže nejaký ST Klaus mal 57654. OK. Ovládanie je iba myškou, čiže je to jednoduché. Pravím sa, hýbem. Taká vtipná hra podľa mňa, taká pohodička vianočná, takže si to v kľude užijeme a tak no. Všetky darčeky ku mne. No, ovládanie je jednoduché, ako som spomínal, je to iba myškou a pravým sa takto hýbem, normálne sa krútim, ovládam tá kameru a ľavým skáčem a keď stlačím druhýkrát, tak je taký dvojskok, ktorý budem pravdepodobne potrebovať v pozdejších fázach hry. Alebo skôr v neskôrších fázach hry. Neviem, aké to videjko bude dlhé, proste takým sa mi bude chcieť natáčať, tak budem natáčať. O, tam je nejaký secret. A ja secret milujem, keď ich nájdem. Chcem všetky darčeky, všetky, nech má kopu detí v Afrike darčekov. To nie je rasistické, by the way, hej, to tak mimochodom. Chcem každého obdarovať. A toto bude pravdepodobne, dúfam, checkpoint, ktoré budeme určite potrebovať. Lebo keď už vidím, ako ten opitý Santa chodí, tak to... Fuck. No super, spadli sme. A ideme od checkpointu, ja som si to myslel. Ja som jasno vidieť. Takže proste vieme, že to nespraví ako Chip Dogon Wolf. Ten Bobby. Že on keď šprintujete. Neviem, kto ste videli video od Kujara, alebo kto ste to hrávali takedy. Chip Dogon Wolf. Sa to volá. To stará hra úplne. Kraňte tam ovečky. Psovi volákemu. Ja som to videl. What the fuck? Super, ideme na začiatku. OK, čiže si musíme dávať väčší pozor, dobre, takže ja sa idem viac sústrediť na hru. Ale len som chcel povedať to, že tam vlastne keď šprintujete, lebo to je taká komiksová hra, tam sú tie prasiatka, tri prasiatka, tam je ten taký vlk, taký vták z takej rozprávky, taký, viete, Bugs Bunny a také rozprávky proste tí od komikov, neviem, či je to od Disney, či nie, to nie, si nie som istý vôbec. Ale... čo som to chcel? No. Tak on proste keď za ňoho hráte, lebo to je hlavná postava, za ňu hráte, tak šprintujete, tak proste on keď tak uteká, tak proste prejde sa všetky medzery a nemusíte skákať. Pri tom sa možno skákať nedá, neviem. Takže vieme, že máme 3 životy. To je málo dosť pre mňa. Tak sa budem musieť dávať väčší pozor, no. Ja dúfam, že vám to nevadí, že som s touto webkamerou. Ja dúfam, že to len pomôže, lebo určite chcem v pláne točiť vlogy do budúcna, ale... No neviem, ako tie vlogy budú, lebo práve že ja mám len takúto webku. Ako ona je, myslím, v HD, či? Ja neviem. Či je to v HD, ale snáď, hej. Sa ešte v HD... Och, taký secret si nechám ujsť. Aj keď teraz tak rozmýšľam, že ono to secret asi není. Lebo secrety sú... Secrety, viete, čo znamená secret? Chamber of Secret. Harry Potter. Tak sa to myslím volá. To, čo sme zobrali? Nejaký vlast, čo to ja neviem. Tam bolo voľaké v osa, alebo čo to bolo? Asi v osa. To je po česky osa. Chápete ma? No. A myslím, že minulý rok na vianočný špeciál toto točil Zdochliak. Ja si to veľmi pamätám. Veľmi dobre pamätám, ale bohužiaľ som nevedel, čo natočiť. A táto hra je fakt taká odreagovačka, kde si proste oddychnete a proste hráte. To bol asi život, keďže máme teraz 3. Zaujímavé, takže tu aj životy zbierate. To je skvelé. Ešte ideme po tieto darčeky. Dúfam, že pri tejto výprave nezomrieme a potrebujeme nazbierať v prom leveli o 80 darčekov, zatiaľ máme 47 z 80, ale za chvíľku sa to zmení a budeme mať 52 z 80, presne. Skvelé, že ho vo vzduchu môžete ovládať, smerovať ho vlastne kam skáče, že takto. To bolo chlp, úplne bunny ho iba vuš. Poďme. Kam nás to zavedie? Aha, dobre, takže zase ma aj doslepý si to nevšimol, paráda. To čo je? Fú, ja som zase zlakol, že čo sa deje. Dosť sa bojím, lebo inak sú už veľké medzery. A tu už potrebujeme ten dvojskok dade, myslím. Hej, checkpoint.
No, ten si zoberieme hneď. A... Fuck. Nevadí, hneď je tam checkpoint. Checkpoint. Čo bolo? Skvelé. Nie, Santa! Neser ma! A nechcem ísť do začiatku. Tak ďaleko som bol. Ja som zabudol ovládanie úplne, fuck! No, tak si to dáme ešte raz. Do tretice všetko dobré, ako sa hovorí. Kto nevie, ako, že sa to hovorí, tak je toho ľúto, lebo to vie každý, že sa hovorí do tretice všetko dobré. Ako ja takedy hovorím aj do petice všetko dobré, alebo do šestice všetko dobré, podľa toho, ako mi to vychádza. Ak zomrieme ešte dvakrát, tak poviem, že do... do 5 sa všetko dobré, ak zomrieme potom ešte raz, tak do 6 sa všetko dobré. Ale ja chcem určite prejsť aspoň do levelu 3. No, tak... Dobre, nebudeme sklamať, že sa tam asi nedostaneme, tak sa dostaneme snad do levelu 2. Ospravedlňujem sa, ak nebude nejaké slova počuť dobre, ale ja dobre neviem rozprávať, ja mám takú poruchu, že takedy neviem dobre rozprávať. Ale to bol vtip, ja viem dobre rozprávať, len ja sa snažím rozprávať rýchlo, aby to bolo zábavnejšie a celkovo. A vtedy mi nejaké slova tak ujdu, že potom dobre neartikulujem, ako sa snažím teraz a... Stane sa mi toto. Za to sa ospravedlňujem. Ja chcem mať zase 52 darčekov z 80. Ako my sme už mali viac, ale ja chcem mať 52 z 80 aspoň. Lebo to už je taká polovica a ja mám rád polovice, chápete ma. Kto nemá rád polovice, ten je čudný. To je ako keby niekto povedal, ja nemám rád Peťana. A ja že, what the fuck, ty si čudný chlape. To keby niekto povedal, ja nepoznám Peťana. A ja že, what the fuck, ty si čudný chlape. Dobre. No. Sa trošku hambím za to, že som na tej webkamere. A ja sa ospravedlňujem, sa vôbec na vás nekúkam. Nevedel som, čo dať z boku, ale zľava vyzerám lepšie, myslím, či. Áno, je to život, teraz som si to všimol, mali sme jeden a teraz máme dva, čo je super. A dúfam, že ma lepšie počujete, lebo obyčajne mám mikrofón bližšie pri ústach, ešte podložený dvoma knižkami alebo troma, neviem presne. To hneď môžeme zistiť. A asi troma. A tak potom ho mám tak bližšie, že ho mám až tu na úplne takto. A je to lepšie, vtedy mám lepší zvuk. Teraz bude pravdepodobne horší, ale... Aby to nevyzeralo blbo, že mám tak blízko mikrofón, tak som si to teraz nedával. Aj keď myslím, že to môže byť takto, len vtedy myslím, že nie je taký dobrý zvuk, že mám menej počuť, takže musím hlasnejšie rozprávať. Moja chyba je, jedna chyba z mnohých, hej, nemám, že jednu chybu iba, že keď komentujem, keď natáčam, tak ja potom si začnem len tak mrmlať, že hej, no, teraz pôjdeme zobrať toto, zastrelíme tamtých. A mňa úplne slabo počuť, ja musím normálne, zretelne rozprávať hlasno, aby ste ma vy dobre počuli a aby to dávalo všetko zmysel. Ja sa ospravedlňujem za moje prehnané artikulovanie, ale viete, ja chodím aj na dramatický krúžok, kde sa učíme rôzne gebúziny variť. A tam musím prehnane artikulovať, keď prednášame alebo keď niečo hráme. Nedaj Bože, nám dajú etudu, či jak sa tomu nadáva, kde môžeme rozprávať. To som zažil možno dvakrát za život. Chodím tam 2 roky. Nie, rok a pol. Ale nie. Jaj! No nie! No, toto bude ochlp. Fú, potrebujeme život, chlapci. Jaj, ja som sa úplne zľakol, že to nedám. Ja sa úplne bojím, lebo mám posledný život, spadneme a je po nás. Fú, ja nás sa na tej darčeky vykašlem asi. Lebo ja nechcem zomrieť. Takže dostali, máme presne 69 z 8. Kde sme mohli získať toľko darčekov, keď som vynechal 2? What the hell? Nevadí, takže ideme do levelu 2. Ja toto video, pravda, že asi aj zostriham nejako. Neviem, či sa mi tam tá webka vlastne podarí dať. Ak sa mi tam nepodarí dať, tak to bude trošku drápne, že ja rozprávam o webke a webka tam nie je. Oh, ty si to bol taký schovaný. Prefíkaný. No. Ježiš, ty mi ublížiš, ja to cítim. No, raz nevidím moc pre seba, no už vidím pred seba, to je skvelé. Myslím, že sa to dá ovládať aj na joysticku, ale ja som si to nechal takto, že je keyboard a myška, aj keď ono sa dá čisto ovládať iba myškou. My už inak máme po Vianociach. Ja neviem, koľko je hodín, ja sa môžem kúknuť na mobile. Stále máme jeden život. Ja som to teraz uvedomil. No, to je škoda. Ja sa hneď kúknem na mobile, koľko je hodín. Ja mám zhasnuté a mám ešte na webkamere podsvietenie. Takže mňa ďaká tomu vidíte, aj keď neviem, či dobre.
Mám správu. Takže asi ju rovno prečítam vo videu, nie? Požehnané Vianoce a šťastný nový rok. Číslo... Nepoznám. Škoda, ale díky, kamo. Fakt. Za takú správu. Co sa to deje? Co to... Dobre. Drevo v krbe praská, v našich srdciach láska. Ihličie krásne vonia, zvončeky tiško zvonia. Plamienok v srdci blkoce. Blikoce alebo blkoce tam má byť? Prajem krásne Vianoce. Je to od mojej kamarátky, ktorej sa poďakujem potom osobne. Jaj, a ja som zabudol hodiny kúknuť. Bože, čo mi to nepripomínete? Ale rola, nepripomínete. 17.51. My už máme po večeri, bohužiaľ, keď obyčajne teraz len ľudia idú večerať, ale my sme taká špeciálna rodinka. A to kvôli tomu, že moja mamina išla do nočnej, takže sme museli si dať skôr večeru. Takže vďaka tomu teraz natáčam skôr, inak neviem, či to stihnem dneska vydať, ja dúfam, že hej, ešte uvidím, ako to bude s tou webkou všetko. A to, čo som na vás kričal, sa ospravedlňujem. To malo byť zahrateľné, ja som to tak spravil, že ste možno uverili, že som bol fakt na vás nahnevaný. A to ja nechcem. Som preskočil tamto príšeru. Dobre. No. Boli sme na začiatku, takže sme znova zomreli. Ja sa ospravedlňujem, že takto lamím, ale tá hra je dosť ťažká. Skúste si ju. Nájdite si, že Santa Claus in trouble. V preklade Santa Claus v problémoch, myslím. Alebo v riti. Trouble. Nie, to bolo in ass. Big ass. Ale nie, za to sa ospravedlňujem, za takéto moje narážky. Nepríjemné. No ty si taký sprostučky. No, mňa to pripomína, že taký sprostý, že ja toho Santu chytím, počkaj, ide okolo mňa. No ale mám vyznačenú, naprogramovanú túto cestičku v jave. Presne. Programovali ma cez veľmi ťažký jazyk java. Myslím, že je to najľahší programovací jazyk. Ale máme ďaká tomu 3 životy a sme tam vlastne, kde sme boli takmer. Čo je skvelé. No, ja som načo vravil, ja že... Ďakujem fakt ešte takto vo videu ďakujem Naďke, Natália, že si mi poslala takúto krásnu správu, ja ti pošlem i hneď ďalšiu ešte na Facebooku a potom možno za tebou zajtra dojdem, aj keď zajtra pochybujem, lebo zajtra mi mám v pláne niečo úplne iné, ale ak bude mať čas niekedy, tak za tebou dojdem. Na bývalé v Bratislave, viete, a ja som na východe. Dobre, klamem. Obaja žijeme v strednom Slovensku. Na strednom Slovensku. Ani spolu s ňou nemám, hej, takže zas poprosím takých ľudí, ktorí by si toto všimli, toto video, aj keď zatiaľ ma nikto nesleduje, za čo môžem byť. Teraz neviem, či rád alebo nerád. Ja som nerád, keď ma nikto nesleduje. Ale občas sa pri mojom Minecraftovom videjku objaví pekný komentárik. A ja mám z toho úplne nakakané v lítke. Že aké to je krásne. Keď vám niekto napíše, že ste proste super. A ja som pravdepodobne zas rozprával dosť tíško. Za to sa ospravedlňujem, ale ja som sprostý, viete, no. A sprostí ľudia, no. Chceme všetky darčeky? Ja neviem, či chcem všetky darčeky. Nie! Santa! Neser ma. Dobre, ja viem, že je to copyright pravdepodobne po Gogo. Myslím, že tento face robí iba Gogo. Ja mám Goga veľmi rád, ja si od neho rád kúknem videá. A keď poslednú dobu som na to nemal čas, ale my sa venujeme nášmu let's playu a nie iných let's playerom. Viete, a zdochli natočil The Walking... Dobre, to bol vtip. Ale fakt natočil The Walking Dead sezónu 2, epizódu 1, už celú. A je to fakt skvelé, Telltale Games nám tak naložilo proste. Ja nemám Walking Dead kúpené, nikdy som to nehral. Ale sledoval som to od zdochliaka, on keď to natáčal, mal možno ani nestovku odberov vtedy. Nespomínam si. Ale spomínam si na to, ja som ho vtedy začal kúkať od jeho začiatkov. Bože, to bolo radosti, keď mal on 1000 odberov. Som to tak prijal, ja som ho tak zdieľal často. Som proste bol tak rád za ňoho. Za každý odber. Teraz to už je veľký chlapec, no. Už nám vyrástol. Nebudeme si klamať. Ešte pozbierame toto dookola, lebo neviem, či tu budem môcť potom to znova pozbierať. Skvelé, zobrali sme si tam aj život. Ospravedlňujem sa za to, že som bol ticho. A pravdepodobne sa dostaňme do levelu 3. A mali sme 96 darčekov z 96. Gratulujem, Ajdo, gratulujem. Si skvelý, fakt, veľmi skvelý. Ja inak ďakujem všetkým, čo sa na mňa kúkajú. A ja myslím, že
si dáme ešte jeden level určite. Level 3. 3, 3. Inak povedané level... 3. Level 3. Level 3. Dobre. Ja dúfam, že sa inak tým, že ste ma práve videli, alebo že ma práve vidíte. Tak ja dúfam, že tým vlastne sa nič nezmení medzi tým, že či ma budete sledovať, či nie. Že poviete, proste to je taký škaredý chalán, že ja proste, máme 120 FPS. Viete, čo to znamená? Že nám hra ide plynulo, aspoň jedna hra na mojom kompe. Na kom nejdu plynulo všetky hry. Čo som rád. No. A že sa tým nič nezmení, lebo vlastne veľa ľudí môže byť takých, že proste keď niekto inak vyzerá, tak že nie, že prestane sledovať, ale vlastne tam sme nezobrali jeden darček, čo nám pravda, že nikomu nevadí. Hej! Hej! To sme akože zomreli. Jop, ale to bolo rýchle. No nezomreli, vlastne ideme od začiatku. To nebolo rýchle. Aspoň si môžeme zobrať ten darček, čo sme si nezobrali, no nevadí. Aha, my to máme na čas. Wow. Menej kecaj, viac hraj. Nie. Do psej matere. Joj. Inak viete, že zomrel Ladislav Meliško. Slovenský fenomén internetu. Preslal sa najmä kvôli svojim hláškam a všetkému možnému. Dúfam, že ste nepočuli, práve pípali hodinky, ktoré používam aj ako stopky. A ďaká tomu viem, kde sú, že sú na stoličke. No. Takže kde je ten zmrt, čo ma zabil? Však nejdeš doľava doprava. Nejdeš doľava doprava, čo je skvelé. Fú, ja som sa tak zlakol, že zomreme. Zase som bol ticho, za to sa ospravedlňujem. My takto všetkých obehneme. Lebo vieme, že sú to sprosté gorily. Sú to nejaký santovi. Nie pomocníci, ale tí, čo mu robia zle, nejakí jeho nepriatelia. Santovi nepriatelia. Všimol si takto niečo? No, ja som si pravda, že nič nevšimol. Mali by sme sa krotiť, lebo už nemám toľko života ako dakedy. Tým dakedy myslím, že nemáme už 5 životov. Ale ešte sa nám raz stane toto, čo sa nám stalo teraz. Tak už sa nám to môže stať dvakrát. Ale tým nehovorím, že sa to musí stať, dobre? Aha! Joj! Teraz som ma nevyťahol taký vysoký tón, ako obyvy kele. Je mi to moc ľúto. Inak môžete počuť krásne vianočné pesničky. Pozadí, ja dúfam, že mi to YouTube nezablokuje. Je to tam pravda, že slabšie. Takže vy to možno nebudete ani tak dobre počuť, ako môj hlas. Inak za minulé metro sa dosť ospravedlňujem, ono je dosť prišernej kvalite. Je dosť možné, že bude zasekané, lebo ja som ako debil natáčal na 60 fps a väčšinou mi to šlo na 60. Čo môžem byť len rád. Ale z druhej strany zas... Musel by som to mať na nižšie grafické detaily nastavené. Ako to má momentálne. Odkiaľ ideme? Odtiaľ to paráda. Ja som sprostý, ja som si ani nevšimol, že sme zobrali checkpoint. To by som bol radšej, no. Inak kto sa teší dneska na 8. na Sám doma? Ja určite, lebo ten seriál, ten film, nie je to seriál. Keď mohol by byť, ale to by bol blbý seriál. No. Na ten film fakt teším, ja ho kúkávam od malička každé Vianoce, a aj keď to neboli Vianoce, som to kúkával. Aj keď si ja idem kúkať teraz po polušku. Bohužiaľ. Nie. Nenadávať. Majdo, nenadávať. Rozumieme si? Čo? Inak teraz, keď zomrieme, tak to už bude posledný krát, lebo už to video končím, ja neviem koľko má. Aj mi ľúto, ak bude nejaké krátke, ale aj keď o tom pochybujem, podľa mňa sme si tak pekne zahrali dosť Santa Clausa v problémoch. A dúfam, že sme mu dostatočne pomohli a fakt z veľa z vás dúfam, že ste mali aj štedrého Ježiška vďaka tomuto. A ak ste nemali štedrého Ježiška, tak to určite nebolo vďaka tomuto, ale... ja to môžem podísť. Fuj. Dobre. Takže ak sa video páčilo, zanechajte like. Ak sa video... Teoreticky už možno za chvíľku vlogov. To bolo trápne. Nevadí. Tak určite si dajte odber, ak ho ešte nemáte. Ďakujem za zhliadnutie a čaute.